Je to už 20 rokov, čo v Holíči založili mestskú organizáciu Jednoty dôchodcov. Pri tejto príležitosti sa vo štvrtok 7. novembra zišli súčasní i bývalí členovia výboru na spoločnej oslave okrúhleho jubilea. Ako hostia medzi nich zavítali predstavitelia ústredného výboru JDS na čele s predsedom Janom Lipianským, krajská predsedníčka Margita Fabiánová i okresný predseda Jozef Morbacher. Slávnosti sa spolu s ďalšími predstaviteľmi mesta zúčastnil primátor Zdenko Čambal a tiež poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Ako v príhovore okrem iného uviedla predsedníčka Viera Mikulášiková, mestská organizácia JDS Volíči má v súčasnosti 875 členov. Patrí tak početne najväčším organizáciám nielen v okrese Skalica, ale aj v rámci Slovenska. Prvým predsedom Holíckej jednoty dôchodcov sa stal Eugen Farkaš, ktorý spolu s Vierou Kvaltínovou a Zdenkom Látalom tvorili prvý výbor vtedajšieho hnutia dôchodcov za životné istoty. V roku 1993 bola na post predsedníčky zvolená Jiřina Hučková. Jej nástupkyňou sa 1. januára 2002 stala Viera Mikulášiková. Pri príležitosti okrúhleho jubilea si spolu so Štefániou Palkovičovou a Annou Sentešiovou v mene organizácie prevzala vyznamenanie 2. stupňa za dlhoročnú prácu, udelené krajskou organizáciou JDS. Za posledných 5 rokov, čo sme robili všelijaké akcie, tak veľmi krásna akcia bola stretnutie troch generácií, čiže babičky, dedečkovia, dcery, synovia a vnúčatá. Bolo to veľmi milé, lebo súťažilo sa naplno, každý sa do toho vžil a deti boli šťastné. To sa nám veľmi páčilo. Ďalej to boli také posedenia, Juniáles napríklad. Veľmi veselého máme Silvestra. Ozaj sa pobavíme veľmi dobre, no proste sem každý rád chodí. Takže ja som veľmi rada, keď sa takéto akcie zdaria. Ľudia odchádzajú spokojní a to je vlastne náš účel. Dostať ich z domu, zabaviť ich, niekedy aj poučiť na tých besedách, prednáškach a tak ďalej. Všetko, čo patrí k životu, aby tí seniori žili plnohodnotný život. Za dlhoročné aktivity Ústredný výbor Jednoty dôchodcov Slovenska udelil pamätný list Milanovi Brkalovi, Jaroslavovi Faganovi, Eugenovi Farkašovi, Ružene Stiburkovej, Viere Kvaltínovej a Štefánii Kečkešovej. Pamätný list a medailu udelila Jednota dôchodcov Slovenska primátorovi Zdenkovi Čambalovi za obetavú prácu, za podporu rozvoja JDS a v prospech staršej generácie. Najvyšší predstaviteľ mesta vyslovil mestskej organizácii poďakovanie za aktivity i spoluprácu, ktorými podporujú rôzne kultúrno-spoločenské podujatia v Holíči. Na znak vďaky odozdal predsedničke Viere Mikulášikovej symbolickú kyticu a peňažný dar. Budeme sa snažiť naďalej rozvíjať našu činnosť a pripravovať také akcie, na ktoré by sme dostali ešte viacej ľudí. Mnohí si myslia, že keď sem nejdú párkrát, že už sem nemôžu ísť. Není pravda, všetci sú tu pozvaní. Či to bude akcia v záhrade alebo vnútri, budeme radi, keď prídu a ozaj neodídu od nás smutní. Atmosféra podujatia bola nielen slávnostná, ale aj príjemná. Postarali sa o ňu verše v podaní Ferdinanda Rišku i pesničky, ktoré prišli zaspievať členky ženského speváckého súboru Luna a mužský zbor Echo.